Už to lepšie nebude, no. Čiže tak, ako som minulý týždeň slúbil, my sme doručili už na vládu oficiálne minulý týždeň ten 100-eurový príspevok, jednorazový príspevok rodinám. Keď mi kolegyňa podá, tak vám ukážem aj, aby ste si vedeli predstaviť, pripravil som takú štatistiku, že koho sa to bude týkať. Ďakujem, Monika. Vlastne ja som to prepočítal, aby ste si to vedeli pozrieť. Čiže 327 tisíc rodín je s jedným dieťaťom, alebo sú to rodičia, kde jeden si uplatňuje na jedno dieťa a druhý na druhé dieťa. 253 tisíc rodín dostane 200 eur, pretože majú dve deti. Potom 57 tisíc rodín dostane 300 eur a 21 tisíc rodín dostane 400 eur. 21 tisíc rodín dostane 400 eur a viac. Čiže na tomto je dohoda. Dneska by to malo byť na vláde schválené. Plus budeme diskutovať určite o tých ďalších návrhoch pomoci. Ja by som k tomu chcel len vtipne uviesť, že som si nechal prepočítať Inštitútom pre sociálnu politiku, ktorý väčšinou tieto prepočty robí veľmi presne a korektne. Ten návrh SAS, ktorý predložili, by dokopy stál štátny rozpočet, to znamená nekrytých alebo verejné financie, viac ako 900 miliónov eur. Neviem, v čom je zásadný rozdiel medzi nekrytím toho návrhu na podporu rodín a tým, čo predložila SAS. Viac ako 500 miliónov v budúcom roku by bol náklad, ktorý by bol vlastne na úkor miest a obcí a krajov. Je to úplne rovnaká suma, s ktorou počíta aj ten návrh na podporu rodín. Viac ako 260 miliónov eur, a to je veľmi konzervatívny odhad, by stál príspevok na bývanie navyše. A viac ako 135 miliónov eur by boli ďalšie dodatočné náklady spojené s tým, že keď sa zvyšuje životné minimum, tak vlastne ono sa každý rok valorizuje. Čiže to by boli ďalšie a je na to naviazané množstvo ďalších dávok. Čiže vlastne to, čo SAS predstavila, keď sme to prepočítali, je to nekrytých 900 miliónov eur. V návrhu na podporu rodín sú takisto niektoré nekryté výdavky. A hovorím to preto, že ak náhodou by ešte niekto chcel hovoriť, a to apelujem aj na vás, o tom, že Sme rodina je rozpočtovo nezodpovedná strana, alebo že snáď predkladáme nejaké výdavky, ktoré by mali ohroziť dlhodobú udržateľnosť verejných financií, tak ak si spomínate, keď som predstavoval na začiatku roka rodičovský bonus, tak som tam predstavil aj krytie, kompletné krytie tých výdavkov a súčasne som apeloval na to, že sociálna poisťovňa vie zdokladovať za posledné roky aj s výhľadom do budúceho roku výrazné 100 miliónové nadpríjmy vo výbere poistného. A som veľmi rád, že aj kolegovia, ktorí predkladajú tie iné návrhy, myslím teraz Oľano a SAS, argumentujú ako krytím svojich návrhov na výdavky vyšší výber daní v prognozách a v porovnaní s rozpočtom. Ja to akceptujem. Ja si myslím, že je to v poriadku, že ten vyšší výber daní sa dá použiť na pomoc ľuďom. Rovnako hovorím, že vyšší výber poistného zo sociálnej poisťovne chcem analogicky aj ja použiť na financovanie rodičovského bonusu. Pán minister, včera pán Matovič predstavil novú daň z ruskej ropy. Vy ste už ten návrh videli v nejakom legislatívnom znení a bude za to Smer rodina hlasovať? Videl som ten návrh aj v legislatívnej podobe a vo vecnej som o ňom vedel skôr. S vecným aplikovaním tejto dane nemáme žiadny problém. Podľa vás ten postoj je za koho hodnotíte? Ono naozaj tie posledné týždne sú už dosť otrávne až priam. Medzi ten súbor medzi Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom príde návrh, ten sa má vetovať. Ďalší návrh, ten zase hovorí o vetovaní. Najjednoduchšie, ako by som vedel odpovedať na vašu otázku, je, že ako ste to povedali, že je to aké? Pre verejnosť otrávne už to. Nie len pre verejnosť, pani redaktorka. Nie len pre verejnosť. Čo s tým? To, čo môžeme robiť my, je, že budeme trpezliví. Ako ste si všimli, ja som od začiatku hovoril, neviem, či si to ešte spomínate, že sú tri možnosti, ako kryť pomoc ľuďom a my, v Sme rodina, sme pripravení podporiť ktorúkoľvek z týchto troch možností, alebo aj ich kombináciu. Myslím si, že najrozumnejšia by bola kombinácia. Možnosti sú tri. Znížime výdavky na investície v tomto roku, aby sme, aj v budúcom,
aby sme vedeli vykryť vlastne tie plánované výdavky na pomoc ľuďom. Niekto by si mohol povedať, že no ale veď investície sú dôležité, veď to akože tým pádom obmedzujeme budúcnosť. Figu borovú, my budeme mať budúceho roku z eurofondov a z plánu obnovy toľko investícií, že ich nestihneme zrealizovať, pretože vzhľadom na vysoké alebo zdvihnúce ceny stavebných materiálov budeme radi, keď minieme väčšinu z tých peňazí, ktoré máme. Čiže obmedziť investície zo štátneho rozpočtu, kde vieme, že mnohé sa nezrealizujú, lebo tí dodavatelia to nebudú schopní v tých vysúťažených cenách splniť, je prvá možnosť. To je niekoľko 100 miliónov, ktoré tam môžeme zohnať. Druhá možnosť je ísť čiastočne na deficit. Aj na to sme pripravení ísť. Tretia možnosť je dodatočné príjmy. Aj s tým súhlasíme. To znamená, nám je jedno. Môže to byť kombinácia, môže to byť ktorýkoľvek z týchto troch zdrojov príjmov. Podstatný je výsledok. Proste ľudí absolútne nezaujíma, že či to urobíme tak alebo onak. Nemal by tu zasiahnuť premiér Heger, Igor Matovič bojuje s Richardom Sulíkom, za kulisy sa bojuje s ministrom Lengvarským práve z tohto... Toto nechcem komentovať. Premiér má vlastnú hlavu a vie, čo chce urobiť, čiže to, do toho nebudem zasahovať. Iba sa snažím apelovať na to, aby ste si aj vy ako novinári, alebo prípadne aj analytici, ktorí hodnotia rôzne návrhy pomoci ľuďom, uvedomili taký, možno pre všetkých taký paradoxný jav, že teda my rozhodne nie sme ako sme rodina tí, ktorí predkladajú nejaké nekryté návrhy alebo v nejakých nebetičných výškach, ktoré nie sú odôvodniteľné s vyšším výberom daní a poistného. Myslím si, že sme vždy predkladali dobré návrhy, ktoré boli kryté minimálne vyšším výberom daní a poistného. Vy budete rešpektovať tie vetá, ktoré vlastne si uplatňuje SAS, ako sme rodina? Neviem povedať, že na čo si nakoniec SAS uplatní veto. Vo všeobecnosti veto platí. To znamená, keď niekto dá veto, tak to platí. Prípad Slovnaftu je ale iný. Pretože podobne ako pri tej dohode o zastropovaní cien energií, súčasťou tej dohody je zastropovanie cien benzínov na úroveň, nazvime to, že spodnej jednej tretiny cien v Európskej únii. To znamená, súčasťou toho by bola garancia, že ľudia na Slovensku nebudú mať ceny benzínu vyššie, ako, dajme tomu, že je tá, v priemere tá jedna tretina najnižších cien. No a súčasne by to bolo značný príjem pre štátny rozpočet, ktorý sa dá použiť na pomoc ľuďom. Takže je otázne, či na toto sa dá dať veto, keďže je to vlastne po dohode s tým človekom, alebo s tým subjektom, ktorého sa to týka. Ale tam nie je garancia, že tie ceny budú stabilné. Je tam garancia. Nie, môže sa podpísať memorandum, v tom nevidím problém. Myslíte si, že sa teda dnes dohodnete a že to zajtra teda pôjde do parlamentu? Ako ja vám viem povedať iba jednu vec. My nebudeme určite tí, na základe ktorých stanoviska by sa to nedohodlo. Pretože, ako som vám povedal, sú tri možné zdroje krytia a hovorím to 2 mesiace a chápem, že ste možno nerozumeli na úvod, prečo to hovorím, sú tri možnosti krytia. Zvýšený deficit, vyšší výber, znížené výdavky na investície. Všetky tri možnosti sú pre nás priateľné, aj kombinácia týchto troch možností. Nech si vyberú partneri, ktorou cestou chcú ísť, my to podporíme. Pán minister.